Povedať, že v tejto chvíli podávame zásadný podnet, alebo aspoň podnet, o ktorom veríme, že urobí zásadný zlom. Je to starostlivo vypracovaný právny dokument, ktorého kopiu ste dostali, ktorý odôvodňuje, prečo uznesenie mestského zastupiteľstva z decembra 2015 je nielen proti slušnosti a dobrým mravom, ale je aj protiprávne. Veríme, že krajský prokurátor nám dá zapravdu, najmä z ohľadu, ktorý je v závere toho dokumentu, kde sa opisuje, že poslanci neboli informovaní. My sme presvedčení, že zámerne neboli informovaní. Primátor mesta mal vedieť, že už 27.10. padlo rozhodnutie na najvyššom súde v prospech mesta. Rozhodnutie, po ktorého vynesený už de facto mesto nemalo žiaden otvorený právny spor, ktorý by prehralo. Nemalo žiaden rozsudok, ktorý by ho nútil vzdávať sa majetku v miliónovej hodnote. Niektorí hovoria, že priam v nevyčísliteľnej hodnote, pretože podľa nášho názoru, aj názoru odborníkov, išlo o pamiatku. Ja by som poprosil kolegov poslancov, každý z nich má z toho rozsiahleho odôvodnenia podnetu nejakú časť, kto by chcel, nech ju vypichne a upozorní vás na ten dokument v tých jeho jednotlivých častiach. Chceli by ste? No, veľmi rada. Nech sa páči. Pre mňa ako poslanca padla otázka aj cez interpeláciu na pána primátora, prečo takým urýchleným spôsobom sme museli hlasovať o 50-stranovej zmluve bez toho, aby sme ju videli v normálnom štandardnom procese, to znamená na finančnej komisii alebo na komisii ostatných. Odpoveď magistrátu bola veľmi zvláštna na to, že to nešlo štandardným a typickým spôsobom, aj keď sa jednalo o miliónový majetok, mi odpovedal pán primátor alebo jeho právne oddelenie, že však bola konferencia o nábreží. Ale táto konferencia predsa nie je normálnym štandardným postupom príjmania akýchkoľvek uznesení. Podstata toho podnetu je, že my sa domnievame ako poslanci, 14 poslanci mestského zastupiteľstva, ktorí nehlasovali za to, že bola porušená ústava, že bol porušený zákon o majetku obci, že bol porušený zákon o obecnom zriadení, že bol porušený obchodný zákonník a zákon o štátnej pomoci. To je tu všetko podrobne spracované pánom magistrom Kičom a ono to má odbornú úroveň a potom aj politickú úroveň. A tá politická je tá, čo hovorila pani Eliška, že nám počas rokovania o PKO, 8-hodinového rokovania, v 10. minúte doniesli ešte teplý materiál spracovaný developerom, investorom, o ktorom mali poslanci hlasovať a kde sme sa my počas rokovania dozvedeli, čoho všetkého sa mesto vzdáva. Mesto sa vzdáva podľa zákona 369 možnosti verejnej diskusie občanov o nábreží, čo je neuveriteľné. Mesto sa vzdáva toho, že bude vychádzať ústretí investorov a bude mu vydávať stavebné povolenia, bude mu vydávať záväzné stanoviská, čiže to je tiež v rozpore so zákonom. Dneska, keby sa občania rozhodli, že chcú verejnú diskusiu o nábreží, tak mesto je povinné ju zorganizovať zo zákona. Hneď by platilo 100 000 pokutu, ktorá je tu napísaná, ktorú schválili poslanci mestského zastupiteľstva. Ja za najdôležitejšie považujem to, že nám nebolo povedané, že 27. oktobra už krajský súd, teda najvyšší súd rozhodol o rozsudku krajského súdu, ktorý zrušil. A vlastne de facto v tom období, keď už poslanci v decembri rozhodovali o dohode, o urovnaní, neexistoval žiaden rozsudok súdu o tom, že by mesto malo nejakú pohľadávku. Neexistovala pohľadávka, ktorá bola znaleckým posudkom verifikovaná na 43 miliónov, ktorá chodila medzi poslancami, táto hodnota, a nebol ocenený, objektívne ocenený znaleckým posudkom Park kultúry a oddychu Bratislava. Čiže veľmi dôležité veci a poslanci boli vlastne hnaný nejakou fiktívnou škodou, ktorá by sa mestu spôsobila, do rozhodnutia, ktoré podľa mňa urobiť nemali. A predpokladám, že niektorí, mnohí z nich, keď si prečínajú potom podnet, ktorý podávame, má 11 strán, pochopia, že sa zle rozhodli. A preto žiadame my v tomto podnete, aby krajský prokurátor zrušil uznesenie 352/2015 a vlastne dal ho znova na prerokovanie do zastupiteľstva. Dôležité je povedať to, že to, čo chceme, čo už nemôžeme zachrániť, samotnú budovu PKO, jedna vec. Druhá vec je, že každé zlé rozhodnutie musí mať aj nejaké dôsledky. Pokiaľ nebudeme menovať ľudí, ktorí sú za to zodpovední, pokiaľ nevyvodíme túto zodpovednosť, tak sa to bude stále opakovať. To je veľmi dôležité. Ja by som chcela povedať, že toto je flagrantný prípad,
príklad toho, ako vlastne všetci nariekame, že sa nedodržujú zákony a pravidlá, tak tento prípad je naozaj ukážkou, ako sa pravidlá nedodržujú proste v priamom prenose. My sme dostali materiál, ako ste počuli, neskoro, bez prerokovania v komisiách. Tento materiál sa týka priamo mesta a jeho rozpočtu a jeho financií. Nevidela ho žiadna komisia, popri tom sme museli schvaľovať rozpočet mesta, to je jedna vec. A druhá vec, naozaj vzdať sa kompetencií, ktoré sú jediné, ktoré regulujú mesto, a to je tvorba územných plánov zón a prizývanie verejnosti, čo si predstavuje, aby sa v tomto meste dialo, tak toto je niečo neuveriteľné. Ja by som chcela k tomu doplniť pre ľudí, ktorí nevedia celkom si vysvetliť, ktoré zákony nepochopia, boli porušené. Prakticky príklad zo života. Ako všetci viete, momentálne sa opravuje alebo rekonštruuje Bratislavská promenáda na breže Dunaja. A my sme sa súčasťou tejto dohody je, že mesto sa vzdáva svojich možnosti ovplyvniť, ako táto promenáda bude vyzerať, a zároveň dáva mesto developerovi záväzok, že vydá záväzné stanovisko k investičnej činnosti a že vydá všetky potrebné povolenia, ktoré sa týkajú preneseného výkonu štátnej správy. Čo považujeme za absurdné, aby niekto nejakou dohodou diktoval v stavebnom poriadku, ako a kedy a komu má byť vydané aké povolenie. Dnes je však situácia ešte horšia, to znamená, že na základe informácií, ktoré sme získali na poslednom mestskom zastupiteľstve a na základe slobodného prístupu k informáciám, sme zistili, že stavebné práce, ktoré sa momentálne vykonávajú na nábreží, sú bez patričných povolení. To znamená, že jedná sa pravdepodobne vysoko o čiernu stavbu. Čo je veľmi dôležité pre Bratislavčanov, tadiaľ to má prebiehať cyklotrasa. To znamená spojenie niekoľkých mestských častí s centrom mesta. Cyklotrasa pôvodne mala prebiehať pozdĺž hlavnej dopravnej tepny na nábreží. Z dôvodu toho, že majiteľ alebo staviteľ River Parku mu nevyhovovala táto cyklotrasa, sa preniesla na promenádu. Dnes už cyklotrasa zrejme nevyhovuje ani na promenáde, pretože údajne ohrozuje bezpečnosť chodcov. Pýtame sa hlavného mesta, kde bude cyklotrasa, ktorá bude spájať spojenie hlavného mesta a mestských častí? Kadiaľ budú tí, ktorí budú povedzme znižovať intenzitu automobilovej dopravy a jazdiť na bicykloch? Kadiaľ sa dostanú do mesta a kde sa môžeme pozrieť, podľa akého architektonického návrhu alebo podľa akého projektu sa momentálne realizujú stavby na nábreží, stavba promenády? Toto všetko sú otázky, na ktoré nedostávame odpoveď, a myslím si, že sú to kľúčové otázky, ktoré by nás mali zaujímať. Ja by som rád ešte upozornil na de facto posledný úsek tohto nábrežia, ktorého osud nie je známy verejnosti, a to je úsek medzi už hotovým River Parkom a mostom SMP. Niekedy na jeseň minulého roka sme dostali na komisiu majetkovú žiadosť manželov Moravčíkovcov o predĺženie nájomnej zmluvy na jedného objektu na nábreží práve v tomto úseku. Ide o zariadenie, alebo dá sa to nazvať proste reštaurácia alebo niečo podobné, do ktorého títo manželia v minulosti investovali približne 50 000 korún do rekonštrukcie tohto objektu a vypršala im nájomná zmluva. Keď o to vlani požiadali, tak komisiou to síce prešlo, ale na mestskej rade bol tento materiál stopnutý s argumentom aj primátora, aj starostu Starého mesta, že nábrežie treba riešiť komplexne. A z tohto dôvodu aj mestská rada a potom v zásade aj zastupiteľstvo stopli tento materiál. Na ostatnom zastupiteľstve som pri bode ako ďalej s nábrežím položil otázku primátorovi, čo bude s týmto úsekom nábrežia, teda s úsekom medzi River Parkom a mostom SMP. Či aj tento úsek plánuje mesto rekonštruovať. Odpoveď primátora bola, že nevie o tom a zatiaľ mesto žiadne plány nemá. Neviem, ako si mám potom vysvetliť to konanie aj mestskej rady, aj mestského zastupiteľstva na jeseň minulého roka, ale obávam sa, že aj tento posledný úsek nábrežia, ktorý zatiaľ kontroluje mesto, je už de facto rozhodnuté, že skončí v privátnych rukách. A zrejme to je dôvod, prečo nemohla byť vtedy predĺžená tá nájomná zmluva a prečo mesto vtedy tvrdilo, že treba to riešiť komplexne, a dnes po asi 3/4 roku nemá odpoveď na otázku, čo bude s týmto posledným úsekom
Dunajského nábrežia v Starom meste. Ja by som na záver vás ešte upozornil na tieto čísla alebo dátumy. Rozhodnutie Najvyššieho súdu, ktoré sa vyjadrovalo k rozsudku Krajského súdu, bolo vydané 27. októbra 2015 a zrušilo v celom rozsahu rozsudok Krajského súdu. Rozhodnutie nadobudlo právoplatnosť doručením a nebolo proti nemu odvolanie. Následne, keďže bol zrušený tento rozsudok Krajského súdu, to z Najvyššieho súdu poslali 10.11. na okresný súd Bratislava 1. Tu sa dostávame ku kľúčovej zápletke, lebo otázka je, prečo sa primátor 27.10. alebo po 27. októbri nedozvedel, že de facto mesto vyhralo jediné podanie, ktoré malo prehraté na krajskom súde, vyhralo, na najvyššom súde. Prečo tvrdí, že sa to nedozvedel, mal právneho zástupcu a v spisovni najvyššieho súdu je možné kedykoľvek, dokonca aj telefonicky žiadať, ako on bol odporca, žiadať informáciu. Okresný súd Bratislava 1, teda 10.11.2015, 10. novembra prevzal správu o tom, že mesto vyhralo, ale takisto zdá sa, že necítil žiadnu povinnosť to, o tom informovať primátora a primátor tvrdí, že ani on sa nijak neinformoval. V tejto dobe ešte len pripravoval zasadanie v decembri. Ešte len pripravoval. V tejto dobe, v októbri aj v novembri, primátor predkladal každomesačne správu o stave sporu z Henbury. On mal predložiť správu o stave sporu z Henbury a on zastupiteľstvo neinformoval. Dnes tvrdí, že on sám sa neinformoval. Potom ale veľmi zanedbal svoje povinnosti. Predkladal nám nepravdivé správy. Formálne správy, podľa ktorých sa nič nedeje na súde. V skutočnosti súd skončil. Najvyšší súd vyniesol verdikt. Čo sa teda dialo ďalej? Advokátska kancelária, teda ako viete, myslím 10. decembra sa táto odiozná zmluva z Henbury schválila v mestskom zastupiteľstve. Primátor ju v zápäti podpísal a Henbury promptne odoslalo na kataster žiadosť o zapísanie majetku pod svoje meno. Viete, kedy bola zapísaná? 28.12.2015. Vtedy, v ten deň, začalo búranie PKO. V ten deň som ja išiel na stavebný úrad aj na primaciálny palác žiadať, aby preskúmali platnosť stavebného povolenia, ktoré bolo expirované, teda búracieho. Je to vlastne to isté ako stavebné, len na búranie, ktoré bolo expirované. Ale v tento deň, 28.12., sa stala ešte ďalšia, oveľa zaujímavejšia vec. V ten deň uvoľnila, tak povediac, pani sudkyňa na okresnom súde Bratislava 1 túto informáciu. Tak sa zdá, ako by čakala do minúty, kedy majetok prejde z mesta na Henbury. Až potom odosiela informáciu, ktorú mala už celé mesiace, pretože ju dostala, ako som povedal, 10.11., až 28.12. po 1,5 mesiaci ju odosiela na mesto. Do kancelárie bolo doručené vzhľadom na to, že zrejme to nebolo žiadne urgentné poslanie, až 7.11. dostala advokátska kancelária rozhodnutie Najvyššieho súdu, ktoré odišlo z okresného súdu Bratislava 1 28.12. 2015, v deň, keď Henbury získala náš majetok. Tento proces 28. decembra. Tento proces naznačuje súhru viacerých činiteľov. Zdá sa, že nie je celkom náhodné ani to, že táto informácia o skončení konania Najvyššieho súdu chýbala na internetovej stránke Najvyššieho súdu.
Neskôr sa najvyšší súd ospravedlnil a vo februári túto informáciu konečne na svoju stránku zavesil. Máme teda veriť, že všetko je sled absolútnych náhod. Náhodou pani sudkyňa držala informáciu. Náhodou aj najvyšší súd zdržiaval informáciu a zavesil ju až vo februári. A náhodou primátor podával nepravdivú informáciu, že v kauze PKO sa nič neudialo a rovnakou náhodou a vo veľkom náhlení predkladá túto dohodu, ako tu povedal pán starosta Mrva, ešte teplú poslancom, ktorí ju nestihli ani prečítať. Treba povedať, že aj takto verejne dávam otázku primátorovi, alebo napríklad vedúcemu majetkového oddelenia pánovi Bealkovi. Nech povie, či ju čítal pred hlasovaním. Nečítali ju. Nečítali ju vedúci oddelení, nečítali ju riaditeľ kancelárie, nečítali ju, som presvedčený, ani primátor. Tak sa náhlili, aby sa verejnosť náhodou nedozvedela, že celý dôvod, pre ktorý poslanci mali hlasovať, čiže mimosúdna dohoda, je nezmysel, pretože žiadny súd sme neprehrali. Všetky súdy, ktoré proti mestu boli vedené, v tej chvíli nemali pre nás žiaden negatívny rozsudok. Ja som presvedčený, že táto chronológia naznačuje súhru kriminálnej skupiny, ktorá usiluje a usilovala v tomto prípade získať majetok mesta. A som presvedčený, že pán krajský prokurátor by mal zvažovať vyšetrovanie vo veci korupcie a organizovaného zločinu. Toto nie je len zanedbanie právomoci verejného činiteľa, ako sa snažíme upozorniť v podaní. Toto je ďaleko závažnejší kriminálny čin. Kriminálny čin, ktorom vieme, o čo išlo, poznáme ten majetok, vieme, komu prekážalo a vieme, komu k dobru nakoniec skončilo. Nie k dobru Bratislavčanov, nie k dobru zákona, nie k dobru informovanosti poslancov. Takisto by som chcel sa obrátiť na poslancov, ktorí hlasovali zavedení, ktorí teda všeličo tomu primátorovi už doposiaľ odpustili a zniesli aj to, že im predložil znovu, nie prvý raz, horúci materiál v tom zmysle, že bol pár minút predtým oxeroxovaný, materiál, ktorý mal skoro 50 strán a ktoré bolo nemožné v priebehu niekoľkých minút prečítať. Napriek tomu primátor nedal ani prestávku a išlo sa čítať, išlo sa hlasovať o neprečítanom materiálu, neprečítanej dohode medzi mestom a Hembury. Dnes stojíme nad troskami PKO, vidíme, že pani okresná sudkyňa si dala tak na čas s odoslaním informácií, aby poskytla, možno, že jej krivdíme, ale vyzerá to všetko tak, že poskytla alibi k tomu, že vlastne nikto nevie teraz, kde sa stala chyba, že hoci mesto vyhralo súd, PKO neexistuje. Všetci sa tvária, že my sme konali len v rámci zákona. Nie prvý raz, takto v rámci zákona konali Mečiarovci, takto v rámci zákona sa na Slovensku kradne a takto, takzvane v rámci zákona, sa pokúsili ukradnúť Bratislavčanom aj tento majetok. A dokonca vziať nám nábrežie. Vziať nám ho pod svoju správu, pod správu súkromných developerov. Ja očakávam od krajského prokurátora, že sa podaním bude veľmi vážne zaoberať a jestli vypočuje aj túto chronológiu, ktorú mu predstavím a z vlastnej iniciatívy konečne začne konať pre podozrenie z organizovanej kriminality na magistráte mesta Bratislavy. Prepáčte, že na vás tak vrieskam, ale nepočujem sám seba. Niektorí obyvatelia mesta hovoria, že toto je vec, pardon, primátora Ďurkovského a že my už s tým nemôžeme nič urobiť, ale napravať staré krivdy novými krivdami a zbavovať sa vlastne svojich originálnych kompetencií, tak to je naozaj nepripustné, ako to je cesta do pekla. Ja doplním, aby ste vedeli, asi nepoužijete za primátorovania pána Vtáčnika, mesto nevydalo dvakrát záväzné stanovisko k investičnej činnosti na promenáde. A dokonca ani územné rozhodnutie, dokumenty boli vrátené spoločnosti na dopracovanie. Takže ani to sa nekonalo. Dnes sa promenáda stavia bez akýchkoľvek podkladov a povolení, ktoré sú k tomu potrebné pre bežného človeka alebo slušného podnikateľa. Ďakujem.
Možno ja do toho kontextu, čo tu odznelo, poviem jedine to, že ja som bol poslancom mestskej časti Devín, ktorá je v nútenej správe a je tam vďaka teda podnikateľským aktivitám poslancov mestskej časti, ale vďaka zákulisnej hre práve nepomenovanej investičnej skupine, ktorá sa raz vyskytuje pod Dolomnická SRO, druhý krát pod Rexie, potom Hembury a tak ďalej, kde je nebezpečie, že títo ľudia sú riadení nejakým pozadím, ktoré im zabezpečuje beztrestnosť. Devín sa dostal do nútenej správy len vďaka tomu a vďaka podpore aj právnej a súdnej moci a dostal sa do neriešiteľnej situácie, pretože mestská časť sama o sebe s majetkom, ktorý je na nule, nevie sa vysporiadať s podlžnostiami, ktoré má voči, zase opakujem, tomu istému investorovi. Pokiaľ si spomínate ešte na kauzu Králova hora, to je presne ten istý rukopis, tá istá scéna, kde nakoniec mesto vyjde v ústretí a snaží sa o podanie, že to bolo jediné možné a ekonomicky najvhodnejšie riešenie pre mesto. Ďakujem. Ešte som si spomínala detail, podľa mňa dôležitý, z vďaky za to, že hlavné mesto je zrejme také ústretové k niektorým developerom, potom ten developer uzatvára zmluvy o spolupráci s hlavným mestom a pomáha na mesto čistiť od lastovičiek a budovať promenády bez cyklotras. Asi tak. Vlastne mesto dostalo peniaze od vlády na to, podľa mňa. A oni zadarmo im, že to robia aj pre... Ja očakávam, že pôjdem si kúpiť zmrzlinu a zmrzlinár bude GNT. Proste celé mesto je sprivatizované jednou finančnou skupinou. To, čo rozprával pán kolega, je veľmi dôležité. Pred rokmi vlastne mesto prišlo o jednu mestskú časť. Uvedomte si, ona skrachovala. Je v nútenej správe. Bola vytunelovaná absolútne. Celé 10 ročia nemôže mať ani rozpočet, preto je všetko prepadne. Nemôže dostať dotácie, nemôže dostať eurofondy. Devín upadá, lebo niekto zorganizoval také hlasovania, podľa mňa opäť organizovaná kriminálna činnosť, že Devín bol vytunelovaný. Vtedajší naivný primátor už nežije a Devín ešte možno generácie bude v nútenej správe. Dnes sa to isté deje z nábreží. To, na čo poukázal Grendel, je fakt, že ešte posledný úsek nábrežia vyzerá, že je pod kontrolou mesta. Ostatné napriek tomu, že máme pozemky. Tie pozemky sú mestské, ale mesto sa vzdalo správy nad nimi. Tú správu vykonáva súkromná spoločnosť Hembury v celom tom úseku, ktorý údajne zrekonštruuje. Už teraz počujeme, že žiadna dlážba, že tam bude asfalt. Čiže aký level, aká kvalita, aká ohľaduplnosť životného prostrediu k zadržiavaniu vlahy a iným zásadám, ktoré Bratislava má dodržiavať. Pán Budaj, dnes máme 31. maja 2016, vy podávate na Krajskej prokuratúre Bratislave trestné oznámenie. Na koho? No je to podanie na zrušenie uznesenia poslancov, ktorí podľa nášho názoru hlasovali v rozpore so zákonom. Krajský prokurátor má posúdiť, či sú naše právne argumenty správne. To, že sú správne na Slovensku etické, hodnotové, zásadové argumenty, to sme si už zvykli, že v našej republike zatiaľ neplatí. Tak sme vypracovali za pomoci právnika veľmi dôkladné podanie, ktorým chceme krajského prokurátora upozorniť, že na magistráte sa stratil veľký majetok v hlasovaní, ktoré porušovalo zákon. Pán Budaj, podľa toho, čo ste hovorili, som o takýchto praktikách počul z viacerých samospráv. Všetko je predpripravené a poslancom predložené tak, aby mali minimum času na naštudovanie a oni z nevieme akých dôvodov zahlasujú a tým pádom tá zodpovednosť sa rozkladá na kolektívny orgán. Nemyslíte si, že by bolo vhodné riešiť aj zákon 369, otvoriť ho a prijať také klauzuly do neho, aby toto bolo jednoducho vylúčené? Celý obecný zákon je veľmi zastaralý. On už keď sa narodil, bol nekvalitný a bol zastaralý už vtedy. Bol úplne z inej éry. Tých predpisov, aj čo sa týka informačného zákonu, veď starostovia a primátori odmietajú vydávať informačný zákon a dostávajú také symbolické pokuty, keďže tam je gumová možnosť pre súdy, že sa z toho smejú. Chcem povedať, že ako človek, ktorý so slovenskou demokraciou žije celý život a prinajmenej od toho novembra 89 veľmi osobne,
môžem s polutovaním povedať, že demokracia nezapustila v samospráve korene. Nemali sme tie demokratické tradície a urobili si s nej mnohí miestni papaláši slúžku, zástierku. Demokratické hlasovanie je zástierkou pre nich, ktoré zakrýva kradnutie majetku, manipulovanie s uzneseniami a utajovanie, netransparentnosť výkonu moci. Ľudia sa potom odvracajú od samosprávy, nechodia voliť a ocitáme sa v smrteľnom víre, ktorý končí absolútnou balkanizáciou, alebo ak chcete, aziatizáciou Slovenska. Čiže nie, že by ten obraz Národnej rady bol potešujúci. Máme tam naozaj smutné dôkazy toho, že Slovensko je nevyrovnané s minulosťou, že Slovensko nechápe hodnoty Európy, do ktorej vstúpilo, a nechápe ani vlastné hodnoty, na ktorých stojí jeho štátnosť, lebo to nie sú hodnoty ani Tisovho režimu, ani komunistického režimu, ale to sú hodnoty demokratického západu, demokratickej kultúry, do ktorej Slovensko patrilo a musí znovu patriť. Ale proti tomu, ako vyzerá parlament, sú bohužiaľ, tá zmena dole nenastala a sú bohužiaľ tie obrazy miestnych parlamentov, miestnych vlád oveľa polutovania hodnejšie a podľa mojej mienky odtiaľ treba takisto začať zametať slovenskú politiku. Od vrchu, samozrejme od čelných predstaviteľov, na ktorých treba byť náročný a treba im pozerať na prsty, ale dokážu to robiť len ľudia, ktorí nie sú rezignovaní. A ak začínajú byť rezignovaní kvôli tomu, že vidia, že starosta a poslanci si rozdeľujú vplyv, majetky a smejú sa im do očí, tak z takýchto občanov nemôže vzniknúť zodpovedný volič, ktorý ustráži svoju republiku. Z takýchto občanov vzniká len apatické stádo, akým sme boli pred novembrom 89. Krok za krokom sme stále bližšie akejsi hranici, za ktorou sa môže demokracia zrútiť. To je všetko. Ďakujem.